Dneska nový deň, nový nápad, nové video. Dúfam, že nie som moc presvetlený, ale to, ako čo som slúbil v minulom videjku, dneska si urobíme car detailing na Golf 5. Za to takú živosť tej pneumatiky, ako keby práve vyšla z kontička. Ako môžete vidieť, zadrbané, že idem trošku ďalej mimo domova. Vždy niečo zabudnem. To 5 profesionálnych robot. Jak to stiahla, ty kokos? Čo to vlastne dá naša na handru? A to sa takto nerobí. Haldo, čo si spravil? Aha, to jak to leskne. Strašnú vec to pripomína toto. Takto pred rokom som tu umýval Feliciu na tomto mieste, ale kde máme Golf 5? Nie je tu Golf 5. Dneska tu nie je ani Felicia, ani Golf 5. Jasné, že ho tu mám len trošku na inom mieste, kde je trošku chládok, aby som presne nemusel byť takto presvetlený. Rýchle predstavenie autokozmetiky. Máme tu všetko od čističu diska, alebo kefa na disky, elektróny. Máme tu samozrejme nejaké handričky, nejaké šerom prípravky. Tuto mám nejaké handričky na interiér. Čím viac handriček, tým lepšie podľa mňa. Čistič plastov. Tuto máme na pneumatiky, to je taký oživovač v podstate. Tu za to takú živosť tej pneumatiky, ako keby práve vyšla z kontička. Čistič interiéru, oživovač plastov. No a samozrejme čistič diskov, kombinácií s touto kefou. Mám tu ešte všetce, červené sú mäkké. Čiže červené by som skôr použil na také jemné plasty a červené na také tvrdšie plasty. Jedna vec mi tu zmizla. A to sú samozrejme rukavice, tie nemôžu chýbať proste, aby ste si nepoškodili ruky. Tuto máte hociaké proste výstražné značky. Na to ste chodili na chemiu na základke, nie? Aby ste sa naučili tieto značky. Keď ste sa nenaučili, váš problém. Takže sme sa premiestnili takto krásne k autu, hej. Ako môžete vidieť, zadrbané. Ináč fun effect, to je u mňa najväčšia klasika. Vždy, keď niekde idem robiť takéto video, že idem trošku ďalej mimo domova, vždy niečo zabudnem. No a čo som zabudol dneska? Vysávač. Právne. Čiže toto budem musieť vyriešiť na pumpe všetky tieto dodrbané koberce. Jednak ale má to aj výhodu, že ten vysávač stojí v podstate na pumpe 50 centov na 5 minút a nemusím reálne riešiť prenos, iba prídem, vyvysávam a idem preč. Čiže teraz sa poďme zamerať na interiér, na vyčistenie plastov, na kokpit, celkovo na tieto srandičky, lebo to by som aj tak s vysávačom moc nepovysával. No, poďme na to. Takže v prvom kroku, ako som spomínal, zoberieme si pekne tieto Tak, vypadlo mi koliesko. To 5 profesionálnych robot. To posuniem ďalej. Čo to nepanuje tej sedačke, ty kokos, jak keby nejaký... Kámo, ale to je ešte z Nemecka. Kámo, tam... WTF. Som tu našiel reálne nejaký nemecký cukrík. Fuj, ty kokos. Kámo, a ešte nejaký totálne vyžutý tik-tak. Fuj. A klasika, šoferovanie nie je až taká zadrbaná ako spolujazdcov. Rovno si to tu aj vyprášim. V tomto prípade asi začnem od dola, pretože tie mazance tam, tieto proste používať, poumývať tento plast celý. A potom si vlastne túto zem na pumpe povysávané. Pretože som zabudlivý, no čo už ľudia, čo už. Minule som to išiel točiť, no keď som vlastne robil video, moje nové auto, som to išiel točiť, tiež som to car detailing a ja som si zabudol normálne statív. Chcel som striekať tu interiére týmto šeronom na čistič plastov a teraz to v podstate iba vlastne zotrem. Pomaličky mi to malo brať aj tie nečistoty. Si aj normálne toto navlhčím. Ak sa niekto díva z profi detailingového štúdia, tak by ste mi mohol by som vám urobiť promo a mohli by ste mi umyť toto auto za free. A spravil by som vám videjko a umyjeme si to krásne. Samozrejme druhá strana, odzvolená. A aj tie vnútorné plasty. Teraz toto. Veľmi príjemné to tu je. Stiesené priestory. Samozrejme aj druhé dvere si spravíme. Vrátim si sem rohošku pekne. Tak, dúfam, že ma je dobre vidno, ale budem rád, keď čo bude vidno hento. Že prvé začneme interiér čističom, neviem, či to tam je vidno, hádam, hej. A pekne zotreme. Kámo, túto handričku si kúpim ešte jednu asi, táto je brutálna. Jak to stiahla, ty kokos. Elektrických kokocinkách. Že to je dobre vidno. Keď mi to niečo prestane fungovať, tak ja som elektrikár, ja to vyriešim. Čo bude chystať videjko o tomto aute, že čo som tu dorábal, čo som poškodil, tak nezabudnite dať like. No a poďme si naniesť ten cockpit spray. V podstate by mal byť taký oživovač, že vraj, alebo čo. Čo to vlastne dá naša na handru. Boha, to sa takto nerobí. Haldo, čo si spravil? Presne to som nechcel spraviť, lebo som si teraz zadrbal okno zo skla. Čože? Okno zo skla. Zadrbal som si okno znútra.
No, to je v podstate iba na tento kokpit, že vraj, ale ja to dám na všetko, čo? Podľa mňa aj môže byť, dívaj sa, krásne, to je krásne. Aktuálne máme spravený celý kokpit, hej, alebo ten interiér vpredu, prednú časť. Čo teraz potrebujem? Potrebujem vybrať tieto gumičky, no a umyť ich, oživiť ich a umyť vlastne celú túto časť. Táto už je, vyzerá celkom pekne, to také naleštené, celé pekné lesklé. Takto nejak to vypadá. Pustíme si krásne vodu. Akože nechcem nič hovoriť, ale historiklejšie ako vysavač. Vlastne si to tu poutierame a naneseme na to ten oživovač. To, že to je oživovač na pneumatiky, to neznamená, že to nemusíte použiť na hociakú inú gumu. Takto a už má taký ten special look, ty kokos toho. Takže nechcem nič hovoriť, ale podľa mňa to absolútne môže byť. Beriem si štetec a pekne, aby ste tie rohy zobrali. No ten ešte sa dostane dobre do tých záhybov, vieš, že to je dobré strašne robiť. Aha, to jak to leskne. To je jak z výroby, keď vyšiel ten Golf. Škoda, že vyšiel z výroby pred 20 rokmi skoro. Zoberieme handráša a pekne to vytreme do sucha. Ako sa to má robiť do psej matere? No takže predok vyzerá asi už nejak takto krásne nablískaný, oživený a takto aj tie pedále. No a teraz ľudia ideme si umyť zadok auta, pretože tu vzadu sa až moc nesedelo, tu nie je až také špinavé, čo sa týka tejto strany, tak tu isto hej. Základ je vybrať rohožky asi, to pod tými rohožkami nie je až také špinavé. To iba v rýchlosti prebehnem v podstate vysavačom. Tento čistič plastu je veľmi dobrý, som zistil, kámo, to čo po ňom aký má výsledok, to je brutálne. Samozrejme aj toto trošku. Každopádne, poďme si to skúsiť naniesť, dáme to naniesť a nechať chvíľku pôsobiť. Tak toto teda nanesem, budem asi aj tuto. Príde mi no taký trošku busnutý, jak keby mal zobrať tú saturáciu na kamere, to možno nie je až tak dobre vidno. Teraz som si skúsil aj toto len tak na skúšku spraviť. Oživil to celkom taký, vidí tam ten lesk trochu na tej kamere, nie? Stačí jedna vlhká handrička s prípravkom a druhá suchá. No v podstate to iba takto prebehneš. To je všetko. Opäť si bereme čistič na pneu. Stáček ide na handričke. Je to spravené ľudia podľa mňa, to nás už čaká iba povysávať, to je rýchlovka, to je 5 minút a umytie laku, takže poďme na to. No v podstate nachádzame sa na šelke, dúfam, že ma tu je dobre počuli, lebo je to celkom randál. Je tu takýto Karcher vysávač, je to tu nové, už som tu raz bol celkom v pohode. Inak celkom dobrý výstup z komfortnej zóny, keď na vás pozerá 500 miliónov ľudí, že prečo si kamerujete vysávanie auta. To, čo si kto o vás myslí, není váš problém, ani vaša chyba, poďme na to, ideme vysávať. Pozrime sa na to, krásne povysávané. Zadok auta, je tu trošku humbuk, ale naniesieme si samozrejme prvý šampón. Potom si vyčistíme disky týmto čističom a touto kefou. Tie disky vyzerajú celkom čisté, ale či by som ich trošku prebehol, aspoň tie záhyby tou kefou. No poďme to otestovať. Neviem, jak to bude fungovať, či som zaskúpil dobre. To má takto nejak robiť. To si mohol prečať ten návod, že? To sa veľmi dobre. Ja tam toho nadrbem. To je žieravina. Zistil práve. Ja sa posnažím, že by mi to nestreklo do oka, lebo to by bol celkom problém. Ale to ide normálne dole. Akože podľa mňa. No uvidíme výsledok. Že nie som od toho celý zadrbaný na ksichte, že nie. Ukáž? Ani moc ne. Ale kámo, má na tú ruku. Taká je biela, že ho ani zaostriť nemôže. Nevadí. Kámo, chlapci, ja si myslím, že misia splnená, aké sú krásne. Ono to ide strašne zle dole, keď to je umyté. Ja to skúsim ešte s tou hentou, tou metlou, navlhčiť ako keby.
No a poslednou fázou je ochranný vosk, tak si ho poďme naniesť a potom ideme sušiť. Nechám to chvíľku pôsobiť, zatiaľ si nachystám handričky. To je riadny uterák, ty kokos. Takto zhruba to nejak vypadá, takto vyzerá zad auta a takto ten bok. Kámo, to je brutálne, dívajte sa. Máme to tam v tom vidím, ty kokos. Už som na ceste, už idem. Hello, všetci, zdravím vás všetkých. Aké krásne počasie, len tu je trošku teplo. Každopádne chcel by som tu takto legendárne ukončiť toto videjko. Ja krásne si sadnem na toto moje čisté autičko. Podľa mňa cieľ tohto videjka sa nám podarilo splniť, pretože auto je krásne nablízkané, či už interiér, či už lak. Samozrejme na tomto kanále ešte uvidíte videjko o tom, či toto auto oplatí pre 18-ročného chalana, keďže to reálne má každý druhý. Hlavne v 1.9 TDIčku. Som jasný spokojný, čo by som tam zmenil, čo je tam dobre, čo som tam pridal, čo som reálne poškodil zás, pretože za tú dobu toho jedného roka sa toho stalo fakt, že dosť. Ale asi celkovo, či je na tom aute dobré, ale celkovo, či je to praktické auto, či sa s ním dobre parkuje, spíšem si otázky a dám vám o to vedieť. Samozrejme, nezabudnite mi napísať, či sa vám to auto páči, ako som ho krásne vyčistil. Ohodnoťte moje skills čistenia od car detailingu. No a samozrejme napíšte nejaké otázky na to auto, keby si ho náhodou chcete kúpiť, alebo rozmýšľate, že by ste si niečo také pořídili ako druhé auto, alebo máte pizzeriu a chcete ho na rozvoz, takže tam vám reálne stačí aj Fabia. No a ja sa s vami takto učím odtiaľto. Majte sa krásne ľudia, zanechajte odber, zanechajte like pre ďalšie videjka a užívajte deň. Čaute.